Senátu hneď na úvod oznámil, že si neželá vypočúvať svojich šéfov, lebo nebude môcť reagovať. Všetky skutky, ktoré sa týkajú celého tohto spisu, respektíve celej obžaloby, som všetky informácie dopodrobne odozdával svojim nadriadením, podplukovník Wiener, hlavný inštancnosti a ja nie som, ktorý bol môj priamy nadriadený. Senát presviedčal o tom, že pre štát ešte stále pracuje. Nikto s ním vraj pracovný pomer neukončil. Podľa vlastných slov má výpisy z poisťovne a peniaze, ktoré posielalo ministerstvo jeho žene. Minister priznal tú skutočnosť, aj keď povedal, že vo vzťahu k nemu som klamal, ale vo vzťahu k skutkom, že som neklamal. Senát napokon pojednávanie prerušil. Pri odchode si Drak aj zažartoval. Naše telefónne číslo nemôžete dať. Keď ma minister zbaví mlčanej losky, potom budem reagovať. Alebo respektíve, keď ma nezbaví. Podľa zákona o štátnej službe môže pre kriminálne spravodajstvo pracovať aj človek, ktorý nie je bezúhonný a ani spoľahlivý. Výnimočne ho môže prijať sám minister. Ak je alebo bol Drak príslušníkom policajného zboru od roku 2008, jeho pracovný rozkaz by musel podpisovať Robert Kaliňák. Minister vnútra dá výnimku aj vymalované. Ďalší opozičný poslanec zase nevidí na zločincoch v službách štátu nič zlé. Infiltrácia policajtými agentami alebo priamo príslušníkmi policajného zboru v organizovanom zločine je jedna z najefektívnejších metód. Otázkou je, či sa z dlhoročných zločincov stanú po prijatí dôveryhodní policajti. Zuzana Ondrušková, televízia Markíza.